Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole množné číslo. Korytnačky pijú mlieko. Kaplumbálar. Kaplumbálar. Mlieko. Sit. Süt. İçer. İçer. Ben balıkları yerim. Ya yem ribi. Korytnačky čítajú tie knihy. Kaplumbálar. Kaplumbálar. Kitaplari, pretože sú to tie knihy. Kitaplari. Tam máme množné číslo najskôr a potom koncovku i, pretože je to špecifický priamy objekt. A čítajú okur. Psi jedia korytnačky. Korytnačka je kaplumba. Korytnačky sú kaplumbálar. A ešte akuzatív. Balıklar ve kuşlar. Balıklar, to sú ryby. A vtáci. Tak je kuš, vtáci sú kušlár. Atlar içer. Kone jedia. Zastaveta, ako keby nebola dokončená. Nevieme, čo jedia. Filler bir elma yer. Filler to sú slony. Jedia jedno jablko. Bir elma. Yer, alebo nejaké jablko. Şu kitaplar. Tam tie knihy. Perfektne.